Jeden zo šikovnejších programov vo Windowse sa volá Snipping Tool. Ak si potrebujete uložiť čokoľvek, čo máte na ploche, jedno či to je video alebo nejaký dokument e-mail, v podobe obrázka, stačí keď stlačíte Windows klávesu alebo kliknete vľavo dole sem na tú ikonu. Napíšete sny, mal by vám to automaticky vyplniť, stačí potvrdiť. Otvorí sa vám okno. Je tu pár tlačidiel, klikneme na tlačidlo New a vieme vytvoriť nejaký snippet. Napríklad, zatiaľ z môjho pozadia, ale späť ku kakao. Tak si pozrieme kakao. Tuto som si už našiel kakao. Tu máme nejaký graf na stránke kurzy.cz. A teraz si z toho spravíme jednoduchý obrázok do našej prezentácie, ktorá bude určite každého zaujímať. Nech sa páči. Dáme file, save as, uložiť, desktop, ceny kakava, Maroko, uložiť. Výborne. Máme uložené ceny kakao v Maroku pomocou tohto jednoduchého nástroja. Ešte raz stlačíte Windows key, napíšete Snipping Tool, potvrdíte Enter, následne stlačíte New a spravíte si fotku tohto krásneho pozadia.